Ako hodnotíte zatiaľ pána prezidenta v tomto výpetom období? Ťažko hodnotiť, lebo tu nie je. Respektíve ho nie je vidieť. Podobné ako keď štátna dotácia príde divadlu Andreja Bagara alebo Pavla Orsága Hviezdoslava, tak to neznamená, že tie peniaze ovláda rodina Andreja Bagara alebo potomkovia Pavla Orsága Hviezdoslava. To je veľmi podobné. Neviem si predstaviť, ako bude táto vláda pokračovať bez toho, aby urobili rekonštrukciu, aby ju nejakým spôsobom dostali z funkcie ministerky kultúry. Oni to sami vedia, mimochodom. Koaliční poslanci, keď sa s nimi rozprávate, oni vedia, že to je problém, ale nevedia sa s tým vysporiadať, nevedia sa s ňou vysporiadať. Pán Šimečka, s ktorým z koaličných poslancov si najviac rozumiete? So žiadnym si nejak veľmi dobre nerozumiem, keďže sú koaliční a väčšinou tam prebieha politický boj a my tam navyše sme prvý raz v tom parlamente. Ale najviac prichádzam do kontaktu v tejto chvíli, keďže som podpredseda Národnej rady, tak so zastupujúcim predsedom Žigom. Keďže aj kvôli organizácii Národnej rady a podobne. Je podľa vás demokracia na Slovensku ohrození? Podľa mňa táto vláda robí veci. Robí veci najmä v oblasti právneho štátu a médií, ktoré, áno, ohrozujú liberálnu demokraciu, ako ju poznáme na západe a môžu byť potenciálne ohrozením, áno. Dobrý deň, vítajte v ďalšej časti zo zákulisia politiky. Dnes sa budeme rozprávať s predsedom strany Progresívne Slovensko, pánom Michalom Šimečkom. Pán Šimečka, pekný deň prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A my ďakujeme, že ste prišli k nám do štúdia. Pán Šimečka, v parlamente vás chcú odvolávať z postu podpredsedu parlamentu. Údajne kvôli tomu, že organizujete protesty, že sa voláte aj pán Šimečka a nadácia Milana Šimečku dnes je aj vaše meno a tam údajne mali tiec nejaké finančné prostriedky aj k vašej rodine a podobne. Takže ako vy aktuálne vnímate celú tú situáciu, ktorá je? Vnímam to ako pomstu. Je vidieť, že premiér Robert Fico je už dnes zatrpknutý pomstichtivý človek, ktorému už nejde o to, ako zlepšiť život ľuďom na Slovensku, ktorý reálne už nemá čo ponúknuť a už ho ženie iba pomsta. V tomto prípade je to pomsta za našu dobrú opozičnú prácu. Sami to hovoria, že sa im nepáči, že opozícia zvoláva protesty, pričom protesty sú legitímny nástroj politiky. Aj oni zvolávali protesty, keď boli v opozícii, Smer a SNS. Alebo za to sa chcú mstiť, že odvolávame ministra spravodlivosti a ministerku kultúry, čo sú dvaja nekompetentní, zdiskreditovaní členovia vlády. Po tých prvých 10 mesiacoch je úplne jasné, že ani jeden, ani druhý, ani pani Šimkovičová, ani pán Susko už nemajú čo robiť na svojich miestach. No toto sa im nepáči, tak sa chcú mstiť v tomto prípade mne ako predsedovi najsilnejšej opozičnej strany. A je to celé o tom. A zároveň, a to je veľmi dôležité, sa snažia prekryť svoje vlastné zlyhania. Aby sa nehovorilo o tom, ako pani Šimkovičová devastuje kultúru, ako proti sebe poštvala prakticky celú kultúrnu obec. Tým, že jednak odvolala riaditeľa SND naprosto hulváckym spôsobom aj Slovenskej národnej galérie. Cenzuruje, kádruje a prakticky dnes už skoro nie je nikto v kultúre, kto by sa nejak za ňu postavil. Naopak, sú proti nej všetci, hovorí sa o štrajku. Pán minister Susko absolútne bezprecedentne vytiahol z basy človeka právoplatne odsúdeného bývalého špeciálneho prokurátora, ktorý je blízky Smeru. Opäť vec, ktorá sa v dejinách, moderných dejinách našej justície týmto spôsobom ešte nikdy nestala. A ľudia to nemajú radi. A ich voliči, voliči vládnej koalície sa na to dívajú a nesúhlasia. Vadí im to. No a vláda to potrebuje niečím prekryť. Tak si teraz vymysleli, že budú odvolávať lídra opozície z funkcie podpredsedu Národnej rady. Ale je to samozrejme ich vec. Podľa mňa, a to vôbec nie je o mne, ale tam ide o nejaké základné demokratické princípy, že aj opozícia má mať právo mať zastúpenie vo vedení Národnej rady, má mať svoj hlas, tak ako to vždy bolo. Keď to chcú zbúrať, tak to je ich vec, ale potom aj naša reakcia bude adekvátna. Ako vnímate tie argumenty vlády, kvôli čomu vás chcú odvolávať? Jednak, že teda organizujete protesty, ktoré sú, oni tvrdia, že opäť agresívne a môžu zbudzovať opäť k nejakému atentátu možno. A druhá stránka veci je tá, že
nadácia Milana Šimečku teda mala nejakým spôsobom financovať aj konkrétne vás a že hájite, budem citovať, že hájite finančné záujmy vašej rodiny. Čistý vymysel a už som to mnohokrát vyvrátil, nie len ja. Tam je podľa mňa aj priestor na právne kroky. Ak neprestanú klamať, tak ja ich podniknem. Ale chcem to vysvetliť znovu, asi je to potrebné. Nadácia Milana Šimečku je nezávislá organizácia, najstaršia nadácia na Slovensku, ktorá je pomenovaná po mojom starom otcovi, ktorý bol významný disident, filozof, neskôr poradca Václava Havla. A keď zomrel v roku 1990, ja som tedy mal 6 rokov, tak krátko na to jeho spolupracovníci, priatelia založili nadáciu, ktorú pomenovali po ňom. Ja s tou nadáciou nič nemám, v zmysle, že ani nekontrolujem, ani z nej nemám peniaze. Je pomenovaná po mojom starom otcovi a ja iba nesiem to isté priezvisko. Podobné ako keď štátna dotácia príde divadlu Andreja Bagara alebo Pavla Orsáka Hviezdoslava, tak to neznamená, že tie peniaze ovláda rodina Andreja Bagara alebo potomkovia Pavla Orsáka Hviezdoslava. To je veľmi podobné. Ale ono je to svojím spôsobom úplne jedno, lebo oni si mohli vymyslieť čokoľvek, hociakú lož, a aby vytvorili zámienku na moje odvolanie. A keďže ja som nebol ani kriminálnik, ani privatizér, tak nemajú nič na mňa, takže útočia na moju rodinu. A je to v niečom nechutné, pochopiteľne, ale v rámci toho, ako funguje táto vláda, asi ma to neprekvapuje. A pokiaľ ide o tie protesty, tak nech sa páni z koalície prídu pozrieť na tie protesty. Ja som tam bol, tie, ktoré sme organizovali, tam nebolo ani trochu nenávisti, tam neboli vulgarizmy. Tí ľudia tam stáli a boli ich 18 tisíc. Rodiny s deťmi, seniori, študenti. Prišli tam napriek tomu, že je uprostred leta, napriek tomu, že o 40 stupňov. Prišli tam nie z nenávisti, ale pretože im záleží na Slovensku. Pretože na rozdiel od tejto vlády majú radi svoju krajinu a niečo preto chcú urobiť. Aspoň tak, že prídu vyjadriť svoj názor, hoci je teplo, hoci sú dovolenky a že ich tam príde 18 tisíc. Keď si pozriete, aké protesty organizovala strana Smer, kde sa vulgárne nadávalo na prezidentku, Čaputovú, že americká, nebudem to hovoriť, kde Robert Fico vyhlasoval, že nech zoberú ľudia vidly a idú na parlament, kde sa Robert Fico kasal, že nás vyženie a neostane po nás mastný fľak. To sú nenávistné, to sú agresívne prejavy. Nič také nezaznelo na žiadnych demonstráciách, ktoré organizovalo Progresívne Slovensko. Ja som pripravený, ak príde pozvánka od prezidenta republiky na stretnutie okrúhly stôl predsedov strán, ja som k tomu pripravený. Progresívne Slovensko nie je tou stranou, ktorá prilieva olej do ohňa tej eskalácii. My robíme normálnu, bežnú, štandardnú opozičnú politiku. No vláde údajne vadí aj to, že sa tam kričalo, že Fico do basy napríklad. To sa tam nekričalo, jedna vec. A druhá vec je, že právo na zhromažďovanie a na slobodu prejavu je zakotvené v ústave. Ja som počul, že teraz chcú, vládna koalícia chce prijať nejaký nový zákon, ktorý bude zakazovať, čo majú, alebo predpisovať, čo majú ľudia hovoriť, alebo nemajú hovoriť na protestoch. Čo môžu skandovať. To je tak niečo absurdné. Tak čo očakávajú, že príde opozičný protest a tam budeme všetci kričať, že vláda je úžasná, že Fico na hrad? To snad nemyslia vážne, že v 21. storočí v Európskej únii budú predpisovať ľuďom, čo sa smie a čo sa nesmie hovoriť na verejných zhromaždeniach. Tak ja rozumiem, že im to vadí, ja rozumiem, že sa im to nepáči, že je tak veľa ľudí proti ním a že nie sú spokojní s tým, ako tá vláda funguje, ale ak siahnu na základné ústavo dané slobody, ktoré tu máme všetci, tak to nebude dobré ani pre ich voličov. Takže ja by som ich v dobrom predtým varoval. Nech tou cestou nejdu. Ale budete protestoch pokračovať? Nie je zatiaľ naplánovaný žiadny konkrétny dátum, ale môj predpoklad vzhľadom na to, ako funguje tá koalícia, vzhľadom na to, čo robí ministerka Šimkovičová, tak môj predpoklad je, že áno, že budeme pokračovať v protestoch. Nenecháme sa zastrašiť. To je to, čo ide premiérovi. Preto aj straší ďalším atentátom bez jediného dôkazu. Ale my sa nenecháme odradiť ani zastrašiť môjim odvolávaním alebo tým, že Robert Fico teraz v podstate to, čo on robí tým, že hovorí, príde nový atentát a bude to kvôli protestom, on v podstate hádže za vinu niečo, čo on nám podsúva, že sa určite stane a hádže to dopredu za vinu
ľuďom, ktorí prišli slušne na námestie vyjadriť svoj názor. To je tak nehanebné v demokracii, tak znevažujúce občanov, ktorí prišli vyjadriť svoj názor. A už len preto my nemôžeme prestať. Navyše nám tá vláda dáva každý deň dôvody. Viete, my by sme najradšej robili politiku v parlamente, a najradšej by sme robili politiku konštruktívnu. Sme sa snažili, zvolali sme mimoriadnu schôdzu, jednu, druhú, na diskusiu o ministrovi spravodlivosti, ministerke Šimkovičovej, zvolávame výbor, kultúrny výbor, aby pani Šimkovičová prišla vysvetliť svoje kroky. No ale koalícia nepríde, takže ani schôdze sa neotvorili, výbor nemohol zasadnúť. Oni nepracujú, poslanci koalície ani tam neprídu do práce, dovolenkujú. A potom nám hovoria, že veď robte parlamentnú politiku, ale oni ju blokujú. Že protesty, naprosto legitímna vec. V každej normálnej demokratickej krajine, v Nemecku, v Čechách, v Poľsku, vo Francúzsku, hocikde. A to, že sa to Robertovi Ficovi nepáči, nie je dôvod tie protesty nerobiť, práve naopak. Vládna koalícia tvrdí aj to, že vlastne Martina Šimkovičová ako ministerka kultúry urobila všetko vlastne podľa zákona, má takú kompetenciu, že vlastne proti tomuto by sa nemali robiť protesty, pretože vlastne bolo to v jej kompetencii a urobila si len svoju robotu. To, čo sa deje v kultúre, nie je len odvolanie riaditeľa SND a SNG, ale bol to ten spúšťač. A teraz nie ide ani o to, čo si o tom myslím ja. Tu ide o to, že celá kultúrna obec sa doslova vzbúrila proti ministerke. Boli dva tie protesty, ak si pamätáte. Prvý bol ten, ktorý zorganizovali aj pochod, ktorý zorganizovali ľudia z kultúrnej obce nezávisle na politických stranách. Aj tam prišlo 9000 ľudí. Oni hovoria o štrajkoch, že v novej divadelnej sezóne. To je neudržateľná situácia. A to nie je preto, lebo to hovorím ja. To hovoria ľudia z rezortu kultúry, respektíve z oblasti, ktorú má pani Šimkovičová na zodpovednosť. Tak keď si nedokáže získať elementárnu dôveru ľudí, ktorí pracujú v divadlách, v galériách, v múzeách, kdekoľvek, tak ako chce spravovať rezort? Ona nie je ani odborne, ani ľudsky na to pripravená. Všetci to vidia. Neviem si predstaviť, ako bude táto vláda pokračovať bez toho, aby urobili rekonštrukciu, aby ju nejakým spôsobom dostali z funkcie ministerky kultúry. Oni to sami vedia, mimochodom. Koaliční poslanci, keď sa s nimi rozprávate, oni vedia, že to je problém, ale nevedia sa s tým vysporiadať, nevedia sa s ňou vysporiadať. A my na to budeme poukazovať. Jedna vec je, že má na niečo právo, a druhá vec je, akým spôsobom to robia. A to, akým spôsobom bez akéhokoľvek odôvodnenia nahulváta odvolala riaditeľov, respektíve riaditeľa SND a riaditeľku SNG, dvoch profesionálov, odborníkov, ktorí pozdvihli tie inštitúcie, to sa nedá vysvetliť. Ani ona to nevie vysvetliť, nemá na to žiadny argument. Tak dôvody tam boli, zazneli padnutý kryštálový luster, odvolanie šéfky baletu a podobne, takže takéto nejaké dôvody sme počuli od pani ministerky na tlačovej konferencii. Ale rovnako je legitímne ísť protestovať proti tomu, čo veľká časť aj zamestnancov galérie, aj divadla vníma ako brutálny útok na slobodu umenia. Totiž ten problém s pani Šimkovičovou nie je v tom, že čo by robila zákonne alebo nezákonne. Ten problém je v jej nastavení a z celej SNS, ktorí si myslia, že vlastnia kultúru. Že oni sú tam na to, aby určovali, aká má byť kultúra. Aké názory, aké hodnoty má kultúra vyjadrovať. A to je naproste nepochopenie toho, čo má minister kultúry robiť. A to mimochodom hovorí pán Maďarič, čo bol bývalý minister kultúry za Smer. Ministerstvo kultúry a minister kultúry je na to, aby spravoval ten rezort, aby tomu dával právne rámce, zabezpečil financovanie, ale umenie a kultúra má byť predsa slobodná. A nie iba taká, aký je vkus ministerky Šimkovičovej. Toto je základné nepochopenie, ona to navyše robí brutálnym spôsobom. Oni tie protesty, potenciálny štrajk, to, čo robia divadelníci, je naprosto legitimné a dialo by sa to v každej inej krajine, dialo sa to aj za Mečiara, keď sa týmto spôsobom pokusil ovládnuť kultúru. A je to teraz na vládnej koalícii, ako sa nás s tým vysporiadajú. A vy ste protesty organizovali bez účasti KDH. Ako vnímate tento fakt? Ste v opozícii jednotní? Sme jednotní v parlamentnej opozícii. Videli ste to pri tom odvolávaní, respektíve pri tom pokuse otvoriť schôdzu, že aj KDH, aj SAS a dokonca aj strana Oľano, respektíve Slovensko, boli prítomní a boli pripravení hlasovať za odvolanie aj Borisa Suska, aj Martiny Šimkovičovej. Nepodarilo sa to nakoniec? Nepodarilo sa, lebo koaliční poslanci neprišli do práce. Rovnako poslanci a poslankyne KDH spolu podpísali tie návrhy na tú mimoriadnu schôdzu. My tam máme naprosto jednotný názor a jednotný postoj
voči týmto ministrom. To, že KDH sa nezúčastnilo organizačne na tej demonstrácii, beriem na vedomie. Je to ich slobodné rozhodnutie, ja ho rešpektujem. Ja si myslím, že je tá demonstrácia, respektíve bola potrebná, možno budú potrebné aj ďalšie. KDH malo v tej chvíli iný názor, je to ich slobodné rozhodnutie, ako som vravel. Ale keď sa pozriete spätne na tých 10 mesiacov, tak tá opozičná spolupráca, najmä z SAS a z KDH, fungovala veľmi dobre. Vzťahy sú veľmi dobré. Nebudem mať na všetko vždy rovnaký názor, to je logické, ale na tých kľúčových, zásadných veciach sa zhodneme. Najmenej ma baví, keď musím neustále riešiť tieto, akoby tú zlobu a nenávisť a konflikty, ktoré, aj sme sa o tom teraz veľa rozprávali, ktoré vypúšťa vládna koalícia, namiesto toho, aby sme sa rozprávali o rozpočte, namiesto toho, aby sme sa rozprávali o investíciách, o infraštruktúre, o zdravotníctve, namiesto toho musíme riešiť hrázu proti progresivizmu. No, do médií sa dostala informácia, že sa očakáva od septembra nejaká rekonštrukcia vlády. Čo to očakávate a myslíte si, že sa nejaká vôbec stane? Ako som vravel, mne sa zdá, že aj samotní koaliční poslanci, najmä tí zo strany Hlas, ale nie len, aj oni vnímajú, aká obrovská záťaž je toto pre celú vládu. Myslím teraz pani Šimkovičovú a jej vyčíňanie v oblasti kultúry. A nie je to len ona. Zoberte si iných predstaviteľov SNS. Pán Kufa, štátny tajomník na ministerstve životného prostredia, prerušil divadelné predstavenie Slovenského národného divadla, lebo sa mu nepáčilo. Veď to aj ich voliči predsa sa na to pozerajú a čo to je za divného človeka v klobúku, tam príde, preruší predstavenie, čo to má znamenať. Tým chcem povedať, že aj vláda vie, že toto je problém. Či nájdu dostatok sebareflexie, odvahy, urobiť tú rekonštrukciu a vymeniť pani Šimkovičovú, to už neviem odhadnúť. My sme adresovali špecifický výzvu strane Hlas, lebo ešte pred voľbami to bol práve pán Peter Pellegrini a strana Hlas, ktorí sľubovali, že budú v akejkoľvek vláde zárukou zdravého rozumu, stability a fungujúcich inštitúcií, tak je to ich záväzok voličom, tak nech ho dodržia. Ale neviem, či budú toho schopní. To uvidíme v najbližšom asi mesiaci. Ako hodnotíte zatiaľ pána prezidenta v tomto výpätom období? Ťažko hodnotiť, lebo tu nie je. Respektíve ho nie je vidieť. Je to veľmi zvláštne, vzhľadom na to, akú dobu zažívame, aké je to búrlivé leto. Ako som vravel, situácia v oblasti kultúry je kritická. Hovorí sa o štrajku, demonštrujú divadelníci. Mne príde absurdné, nepochopiteľné, že prezident nekoná. Že si nepredvolá ministerku Šimkovičovú. Že sa nestretne so zástupcami otvorenej kultúry, Slovenského národného divadla, galérie. Že nekoná aj vo vzťahu k ministrovi spravodlivosti. Prečo to podľa vás neurobil teraz? Neviem. My sme mu rovnako adresovali výzvu, nech koná, nech upokojí tú situáciu. Pamätáte si, v kampani bolo jeho heslo, že Slovensko potrebuje pokoj. Tak zjavne to bol pokoj iba preňho, lebo teraz by bolo treba prezidenta, ktorý upokojí tú situáciu. A napríklad vie aj kriticky vystúpiť voči vláde. Nie je toho schopný, či už preto, lebo sa mu nechce, alebo preto, lebo nemá tú odvahu, to už ja neviem, ale zjavne toto je moment, kedy Slovensko potrebuje prezidenta, aby vykonával svoj mandát a jeho nikde nevidieť. Keď počujete pána premiéra, ako hovorí o tom, že postaví hrádzu proti progresivizmu a liberalizmu, ako si to vy ako progresívny politik vysvetľujete, čo tým pán premiér podľa vás myslí? Táto vláda a pán predseda, ako jej premiér, nemá Slovensku čo ponúknuť. Nemá ľuďom na Slovensku čo ponúknuť. Za tých 10 mesiacov, čo sú pri moci, nejakým spôsobom, žiadnou zásadnou zmenou, opatrením, zákonom nezlepšili život ľuďom na Slovensku. Či už ide o ceny potravín, či už ide o udržanie cien energii aj na budúci rok dopredu, či už ide o infraštruktúru, zdravotníctvo, oni nič ľuďom reálne nepriniesli, čo by zlepšilo ich život. A oni to vedia a potrebujú to niečím prekryť. Tak si predseda vlády vymýšľa imaginárnych nepriateľov, útočí na opozíciu, na médiá, na občiansku spoločnosť, rozoštváva ľudí a polarizuje spoločnosť, aby prekryl fakt, že nedokážu urobiť nič pre ľudí, nič z toho, čo im slúbili, čo ľudia právom očakávali, napríklad nižšie ceny, či už benzínu, alebo ako som vravel, potravín. To je celé o tom. A jeho vyjadrenie o nejakej hrádzi je iba pokus zakryť ich vlastný amatérizmus. Ja preto aj hovorím, že treba vystavať hrádzu amatérizmu v tejto vláde.
A to sa týka napríklad rozpočtu. My máme schvaľovať rozpočet na jeseň, je potrebná obrovská konsolidácia verejných financií a my nevieme, netušíme, ako chce vláda ušetriť 100 milióny. To sú veci, ktoré sa budú dotýkať ľudí, ich života, ich peňaženiek, ich príjmov. A vláda absolútne nemá žiadny plán a nevie ho už niekoľko mesiacov komunikovať. Druhá vec je, že nevedia napríklad sa dohodnúť na predstavy parlamentu, že nemáme riadne zvoleného šéfa SIS. To všetko sú veci, ktoré poukazujú na zlyhávania tejto vlády, na jej amatérizmus, neschopnosť čokoľvek urobiť. No tak treba odvolávať podpredsedu parlamentu, mňa. Alebo treba bojovať proti progresivizmu, alebo treba neviem čo, cenzurovať divadelné predstavenia. To je celé len o tom. Je to na míle vzdialené tomu, aká je retorika Smeru. Veď si pamätáte, že Robert Fico predsa po svojich videách nás nazýval, že sme prasce, potkany, rakovina. Citoval gardistickú pieseň, že reš a rúbaj do krve po Šimečkovej kotrbe. Tak nič z toho ste z našich úst nikdy nepočuli, ani nebudete. Aj keby chceli, aj keby mali takú snahu upratať SNS a utlmiť tie najhoršie prejavy, tak v tom naprosto zlyhávajú. Veď povedzme si pravdu, bezvýznamná 3% strana máva celou koalíciou a celou krajinou. A to je preto, lebo Hlas, ale aj Smer, ich to nechajú robiť, alebo im to vyhovuje. Moja zodpovednosť ako predsedu Progresívneho Slovenska je, aby naša strana rástla, rozvíjala sa a aby bola taká silná, že dokáže poraziť a vymeniť Smer. To je pre mňa fundamentálny základný cieľ na najbližšie 2 roky. A myslím si, že s Ivanom Korčokom by sme tento cieľ vedeli naplniť.